zákaz vedenia motorových vozidiel, ktorý vznikne pre vodiča kdekoľvek v Únii, bude platný v celej Únii. Znamená to, že ak vodič z ktoréhokoľvek členského štátu, povedzme, že pôjde veľmi rýchlo v Amsterdame pod vplyvom alkoholu, tak holandský policajt mu zakáže viesť motorové vozidlo a tento zákaz bude platný aj vo Svidníku napríklad v celej Európskej únii. Platí teraz, že až 40% cezhraničných priestupkov, porušení dopravných predpisov ostáva bez trestu. A keď sa príjme takéto pravidlo, tak to bude znamenať, že sa zvýši bezpečnosť účastníkov cestnej premávky v celej Európskej únii, ochránia sa ľudské životy aj majetok ľudí. Tým, že to ťažké porušenie dopravných predpisov kdekoľvek v únii bude znamenať trest v celej Európskej únii. Dnes to tak neplatí. Myslím si, že je to veľmi dobré opatrenie. Opatrenie zvýši sa bezpečnosť a určite ho podporím.